Dnes si povieme niečo o tom, ako môžeme Boha chváliť. Ako všeliako rôzne môžeme prejavovať to, že si Boha ctíme, alebo že mu chceme vzdať chválu. A ešte predtým, ako sa k tomu dostaneme, by som chcela v prvom rade zdôrazniť to, že Bohu ide v prvom rade o naše srdce. Nie o to, ako vyzeráme pri tom, ako ho chválime, alebo ako veľmi si to ostatní všimnú, ale o to, aké je naše srdce, alebo čo je v ňom. A prvý spôsob, aký môžeme Boha chváliť, je naša osobná modlitba. A do toho vás chcem aj každého pozvať, lebo osobná modlitba je základom nášho duchovného života. A tak vás chcem pozvať konkrétne do toho, aby ste do svojej osobnej modlitby zakomponovali chválu. Ak to tak ešte nerobíte, tak to tak začnite robiť. A úplne spontánne začnite Bohu hovoriť, kým pre vás je, čo pre vás znamená, že je osobný, že je živý, že je svätý, že je s vami a že je dobrý stále, že je verný. A skúste tak naozaj začať praktizovať v osobnej modlitbe v osobnú chválu. A ja vám garantujem, že aj vstup do spoločnej chvály alebo do modlitby v stredku alebo v spoločenstve pre vás bude oveľa ľahší, lebo budete mať ako keby pripravené srdce na to vstúpiť do spoločnej chvály. A ďalší spôsob, ako môžeme Boha chváliť, je to, čo som už spomínala, že ho chválime spolu na našich spoločných stretnutiach, spoločných modlitbách. A niekde som čítala, že spoločná modlitba alebo spoločná chvála je tá najlepšia činnosť, ktorú môžeme robiť ako spoločenstvo. A ja sa veľmi teším vždy, keď máme aj my u nás v spoločenstve akékoľvek služby, akúkoľvek aktivitu ideme robiť, tak vždy sa predtým stretneme a Boha iba chválime a vyvyšujeme. Iba na chvíľočku, ale veríme, že je to úplný základ a úplná podstata celej našej služby a toho, prečo vôbec fungujeme. A tak ďalšou takou pozvánkou mojou je, aby ste skúsili Boha chváliť aj v spoločenstve. Možno máš malú skupinku, možno máš stredko a možno si iba doma v rodine, tak skúste Boha chváliť spolu ako spoločenstvo. Takisto možno vlastnými slovami, možno nejakou piesňou, možno niečím, čo vám je blízke. A to je tiež veľmi dôležitá forma, ktorou môžeme chváliť Boha a vyvyšovať jeho meno. A v Božom slove nájdeme aj špeciálny prísľub pre spoločné chvály a to je, že Boh je osobne prítomný na každých chválach svojho ľudu. V Žalme 22 v 4. verši je napísané, že Boh tróni na chválach svojho ľudu. To znamená, že nám dal akoby prísľub, že tam naozaj bude osobne prítomný. Takže spoločná chvála je niečo naozaj veľmi dôležité a do čoho vás chcem aj povzbudiť. A teraz by som prešla ku konkrétnym teda spôsobom vyjadrenia chvály. My sme si to u nás tak rozdelili na také dve časti. Prvá sú také vonkajšie prejavy, ktoré je vidno aj navonok a môžu si ich všimnúť aj druhý. Možno jedným z najčastejších sú slova, že Boha chválime svojimi slovami, nejakým možno prúdom myšlienok, ktorý máme a že mu naozaj hovoríme to, kým je a aký je. Potom asi takým možno tiež najčastejším spôsobom, akým na našich spoločných stretnutiach a zhromaždeniach Boha chválime, je hudba alebo piesne. A v Žalme 96 nás Božie slova pozýva, že spievajte Pánovi piese novú, spievaj Pánovi celá zem. To znamená, že spev alebo hudba alebo aj umenie všeobecne je takisto spôsobom, ktorým môžeme Bohu vyjadrovať, že si ho ctíme a že ho chválime. A ďalším spôsobom vyjadrenia chvály sú rôzne prejavy tela. Lenka v ďalšom videu bude hovoriť čo to o pohybe a o tanci, do ktorého sme tiež pozvaní, aby sme Boha chválili svojim telom a tancom. Ale takisto rôzne postoje pri chvále môžu vyjadrovať to, ako prežívame náš vzťah s Bohom. Napríklad, že keď stojíme, tak tým Bohu vyjadrujeme ako keby taký postoj aktivity, že Bože, sme pripravení, aby sme vstúpili do chvály, aby sme reagovali na to, čo povieš, že sme ako keby v takom stave pripravenosti, že naše srdce je pripravené. Alebo napríklad pokľaknutie, alebo taká poklona, sklonenie sa, je vyjadrením takej úcty a takým možno naozaj pokorením sa pred Pánom. V Žalme 95, v 6. verši, je napísané: poďte, kláňajme sa a na zem padnime, kľaknime na kolená pred Pánom, ktorý nás stvoril.
že to je jeden z prejavov, ktorým môžeme Bohu vzdať úctu a chválu. A v Žalme 63 je napríklad napísané tiež, že celý život ťa chcem velebiť a v tvojom mene dvíhať svoje ruky k modlitbe. Dvíhanie rúk je niečo, čo môžeme často vydávať na spoločných stretnutiach, na spoločných chválach, že ľudia majú pozdvihnuté ruky. A nie je to žiadna spartakiada, nie je to nič nejaké nečisté, nič herecké, ale naozaj to môže iba vyjadrovať to, že dvíhame svoje ruky, v ktorých nič nemáme, aby sme vyjadrili Bohu, že On je ten, za kým chceme ísť, On je ten, po kom túžime a On je ten, koho chválime a koho vyvyšujeme. A v Žalme 47 napríklad je napísané: tlieskajte rukami všetky národy, jasajte Bohu hlasom radostným. To je zase pozvánka do takej radostnej chvály, do takého radostného prejavu z toho, že sme vďační, alebo že Boha chválime za to, že nás možno zachránil, alebo že spravil niečo, čo úplne zmenilo náš život, a máme v srdci takú radosť, že ju chceme prejaviť aj našim telom, že tlieskame, alebo vykrikujeme, alebo jasame. A naozaj v žalmoch, alebo aj celkovo v Božom slove nájdeme veľa všelijakých možných spôsobov, akým Bohu môžeme vzdať chválu alebo vyjadriť mu chválu takým viditeľným spôsobom. A tým druhým takým delením, ktorým som začala, sú vnútorné prejavy, ktoré možno nie sú viditeľné na prvý pohľad a možno ich nevidíme tak jasne v spoločenstve, ale sú ako keby vyjadrením nášho postoja alebo nášho vnútra, nášho vzťahu s Bohom. A tými vnútornými prejavmi môžu byť naše postoje, naše rozhodnutia, to, ako sa správame k druhým ľuďom, naše vzťahy. A v neposlednom rade je to aj náš vzťah napríklad k času a k peniazom, ktoré sú v tejto dobe asi takým dôležitým ukazovateľom toho, koho ctíme, koho nasledujeme, koho vyvyšujeme v našom živote. A tak na záver, aj v tomto videu vás chcem pozvať do takej praktickej aplikácie a praktickej aktivity. Prvá je: skúste aplikovať chválu do vašej osobnej modlitby. Keď sa ideš modliť, tak možno, keď sa modlíš, či už sa modlíš rúženec, alebo sa modlíš nejaké formalizované modlitby, skús do toho zakomponovať chválu. Skús sa možno modliť vlastnými slovami, možno začni ďakovať a potom začni chváliť Boha, začni ho vyvyšovať vlastnými slovami, spontánne. Druhá vec je, že ťa pozývam na nejaké spoločné chvály, buď do tvojho stredka, alebo spoločenstva, alebo na nejaké spoločné miesto, kde je Boh vyvyšovaný, alebo kde prebiehajú chvály. Aby si tam išiel, aby si to zažil a zároveň, aby si možno skúsil aj tie rôzne prejavy, o ktorých som hovorila, aby si ich skúsil aplikovať na tých spoločných chválach. Možno modliť sa nahlas, možno spievať, možno sa trošku hýbať, možno zdvihnúť ruky, alebo pokľaknúť pred Bohom. A skús to aplikovať možno v najbližšej dobe a skús pozorovať ovocie tohto tvojho rozhodnutia. Čo to robí s tvojim životom, s tvojim srdcom, s tvojimi postojmi.